Teraz poprosím, aby prišiel na pódium Michal Buchta zo Slovenskej pospolitosti. Nech sa páči. Takže ďakujem za slovo. Veľmi rád by som na úvod poznamenal, že ubehli už viac ako 2 mesiace od okamihu, ako sa v 10 mestách na Slovensku vrátane Popradu konali protestné zhromaždenie nespokojných občanov. Vtedy sme jasne ukázali, že tento kapitalistický systém nefunguje, ukázali sme svoju nespokojnosť a dali nejaké požiadavky. Avšak, keďže kapitalizmus ignoruje obyčajných občanov už 23 rokov, tak ináč tomu nebolo ani teraz. Kapitalizmus totiž funguje len pre pár nenažraných vyvolencov, ktorí sa vehementne držia pri korite. My, obyčajní občania, sme pre nich len lacná pracovná sila, ktorá nemá dosah na žiadne rozhodovanie. Vôbec ich nezaujímajú naše životy. Vôbec ich nezaujíma, že naše deti vyrastajú do hnusného, skazeného materialistického sveta, kde len peniaze a moc niečo znamenajú. Hrstka bezcharakterných darmožráčov, ktorí nikdy manuálne nepracovali, sa topí v peniazoch a zvyšok občanov, ktorí budujú, vyvíjajú a vytvárajú v zamestnaniach všetko to, čo vidíte okolo seba, tak zostávajú na pokraji chudoby. Toto je kapitalizmus. Honba za peniazmi. Vykorisťovanie, úžera, blahobyt na úkor iných. Preto sme už minule povedali jasne dosť. Zastavme tento hrozný systém, ktorý vôbec nemyslí na ďalšie generácie. Zastavme tento systém, ktorý nemyslí na vlastných občanov. Slováci, pozrime sa na seba, na naše uponáhlané životy, na zvráskavené tváre našich rodičov, na naše ubolené ruky a unavené telá. Väčšinu života strávime v zamestnaní. Väčšinu nášho života strávime len ako otroci. Tvrdo pracujeme a vytvárame hodnoty len za jedlo a spanie. Kto z vás si dovolí postaviť dom za vlastné peniaze? Kto z vás si dovolí ísť na ples v opere? Kto z vás? Nezaslúžime si viac? Nezaslúžime si dôstojnejšie životy? Lepšie mzdy? Nezaslúžime si azda lepšie žiť? Tak sa už konečne zobudte, Slováci! Všetko závisí len od vás. Ako je možné, že tu nestojí tak málo ľudí, keď v Poprade žije viac ako 50 000 občanov? Prečo ľudia sedia doma? To, že si z nás politici už 23 rokov robia srandu, je chyba len občanov. Je to chyba tých, ktorí namiesto toho, aby dnes prišli sem, sedia doma. Radšej budú slepo hľadiť na primitívne seriály a reality show, ako by sa mali zaujímať o svoju budúcnosť. To, v akom stave je náš národ, to nie je chyba len politikov, ale to je chyba tých, ktorí dnes sedia doma. To ľahostajnosť ľudí im dovoluje toto všetko. Minimum ľudí sa búri, keď rapidne zdražujú ceny. Minimum ľudí sa búri, keď sa prijímajú nezmyselné zákony. Minimum ľudí sa búri, keď privatizujú Slovensko. Dnes sa na Slovensku zdražuje o polovicu rýchlejšie ako v celej Európskej únii. Ceny sú už dnes porovnateľné s inými vyspelými krajinami. A čo mzdy? Tie môžeme porovnávať, hádam, s nejakými krajinami v Afrike. Ľudia v iných krajinách Európy, ktorí majú niekoľkonásobne vyšší životný štandard ako my, tak sa búria. A my, čo tu žijeme biedne životy, my, ktorí ničia celú krajinu, my mlčíme. Len niekoľko odvážnych ľudí ide do ulic. Len niekoľko ľudí rozhodnutých zachrániť náš národ a našu budúcnosť je dnes v uliciach. Ťažko sa mi dnes rozpráva, keď vidím, kam až klesol náš národ. Ťažko sa mi rozpráva, keď vidím, že tak málo ľudí má odvahu postaviť sa na odpor. Dnes už Slovensko nie je výhradne v slovenských rukách. Strategické podniky vlastnia zbohatlíci zo zahraničia. Tí istí zbohatlíci zo zahraničia kupujú našu najúrodnejšiu pôdu, naše lesy, vody, elektrárne, náleziska nerastných surovín. Tak veľa vecí, ktoré tu máme, už nie sú naše. Keď idete do obchodov, tak už len ťažko narazíte na slovenské výrobky. Všade sa hemžia obchody rôznych kvančenkejnov. V zahraničných supermarketoch kúpite skvelé párky, v ktorých by ste mäso už nehľadali ani vo sne. Môžete kúpiť sír, ktorý o mlieku počul len v reklame. Takýchto výrobkov máme plné regály. Všetko zahraničné experimenty za skvelé ceny. Táto honba za peniazmi prerásla hranicu normálnosti. Z farmaceutického priemyslu sa stala firma na zarábanie. Už nejde o zdravie občanov, už ide o financie. Policajný zbor už neslúži občanom, už nechráni a nepomáha. Taktiež je to firma na zarábanie skrz pokuty. A z policajtov sa stávajú súkromní žoldnieri pre zlodejov z parlamentu. To ich slávne heslo, čo zdobí ich autá, pomáhať a chrániť, by si mali opraviť na buzerovať a mlátiť. V roku 1989 sme prijali kapitalizmus pod krycím názvom demokracia. Dnes je už každému jasné,
že cieľom bolo zničiť, zrujnovať a rozpredať našu krajinu. Z ľudí spraviť hlúpe stádo neschopné odporu. Ale po 23 rokoch nastáva zlom. O slovo sa hlási revolučná mládež, ktorá má odvahu a aj silu postaviť sa tomuto kapitalistickému systému, ktorý ovládajú zo západu. Prichádza mládež, ktorá už nebude ticho. Mládež, ktorá sa nebude prizerať, ako ničia našu krajinu a naše životy. Mládež, ktorá nebude váhať vyhlásiť občiansku neposlušnosť a nebude váhať bojovať za lepšiu budúcnosť. Prichádza mládež, ktorá postaví obranný múr, ktorý zničí všetkých tých, ktorí ničili naše životy. Preto ešte raz vyzývam slovenskú mládež. Je čas bojovať proti úpadku. Je čas bojovať za našu vlast. Je čas bojovať za našu budúcnosť. Je čas bojovať proti kapitalizmu. Ďakujem.